Čo vám táto vláda dala a vzala? Opýtali sme sa dnes v Košiciach a v Rožňave. Všetko mi vzala, nič mi nedala. Tá veľa nám vzala. Nedala nám nič, čo nám vzala. Vzala nám peniaze hlavne. Nech oni prídu a nech vyžijú z toho dôchodku, čo dostávame my. Dali nejaké výhody maličké, jednou rukou dali, ale druhou aj brali. To nedala mi nič a ja robil som celý život, platil som dane a neviem, čo mi dali, jak aj každému. Všetko. Podľa mňa ešte nič mi nedala. Vzala nám tie rodinné prídavky. Rodinné prídavky na deti, bonus. Určite som to aj pocítil vo výplate. Čo nám dala? Nedala nám nič. Dali ten smiešný 13. dôchodok, čo je o ničom. No neviem, čo nám dala nové dane, čo ja považujem za veľké negatívum tejto vlády, že vzala ľuďom pokoj.